Kiruna má síce dokumentárnu formu, ale pôsobí ako sci-fi z blízkej budúcnosti. Znázorňuje vlastne tému presídľovania a nejaké vynútené migrácie. Na prvý pohľad rieši veľkú tému, ale v konečnom dôsledku je to veľmi až komorný príbeh niekoľkých pohľadov na premenu mesta pred našimi očami v priamom prenose v zrýchlenom tempe. Je zaujímavý v tom, ako sa v ňom ozýva prírodná reakcia na brutálny ľudský zásah do environmentu jedného mesta, čo neobyčajným spôsobom vlastne podporuje vizuálne spracovanie, taká monumentalistická vlastne kamera. Je veľmi ľudský, hovorí o príbehoch ľudí v meste, ktoré sa musí presťahovať kvôli ťažbe a chytá rôzne roviny minulosti aj budúcnosti. Obecne lidi v iných zemích majú možnosť vidieť, jak sa vlastne staví vlády západních zemí nebo v respektíve vyspělých, ktoré jako vidíme zemí k tomu problému, ktorý jako my tady známe už od komunizmu a do dneška. Takže pokiaľ hľadáte, že faktograficky nejaký dokument o tom, ako sa vlastne takéto mesto presúva, to nehľadajte, lebo proste nájdete len veľmi ľudské príbehy, podané veľmi poeticky a asi vám niekde aj nejaká slza ubehne, lebo je to vlastne veľmi, veľmi emotívne.